Ako si stiahnuť Minecraft? Najprv si potrebujete zvoliť edíciu Minecraftu, ktorú chcete hrať, pretože ich existuje niekoľko. Minecraft Java Edition, Minecraft Bedrock Edition a potom ešte Story Mode a Dungeons. Predpokladám ale, že nechcete hrať ani túto animovanú príbehovku, ani lolko kinda a chcete hrať tú vec z prvej osoby, kde máte svet, srdiečka a ruku na obrazovke. Jo, chápeme sa. Musíte sa ale ešte rozhodnúť, kde chcete Minecraft hrať. Minecraft Java Edition hraje majorita hráčov tu v Československu len na počítači. Hraje menej zabugovaná, lepšie sa ovláda a používajú viac hráčov. Čo Minecraft Bedrock Edition môžete hrať aj na počítači, no ale aj na mobile, tablete, Xboxe a PlayStatione. No hra je viac zabugovaná a viac ju hrajú ľudia v azijských krajinách, ako je dajme tomu Čína alebo Japonsko. Moja osobná rada, keď máte počítač, stiahnite si 100% Java Edition. Začneme asi tým, že pokiaľ nechcete za Minecraft Java Edition utrácať žiadne peniaze, môžete si stiahnuť neoriginálny tzv. Varez launcher. Pozitívum je, že je to zdarma a ďalšie pozitívum je, že môžete hrať single player takmer bez problémov. No negatívum je to, že si nemôžete nastaviť vlastný vzhľad postavy, nemôžete sa pripojiť na veľké zahraničné servery, ktoré sú vyložené len pre hráčov, čo majú kúpený Minecraft a môžete hrať len na menších československých serveroch. A ešte k tomu vás ľudia budú volať Varezák, čo je také trocha blbozňujúce. Aspoň ja som to nenávidel. No mimo toho, keď ste sa rozhodli hrať Minecraft zdarma, ako prvé choďte na stránku java.com a stiahnite si inštalátor Javy. Keď si Javu nainštalujete, tým sa vyhnete problémov so spustením. Je to Java Edition, tak by ste ešte nepotrebovali Javu more. Po nainštalovaní Javy si stiahnite už spomínaný Varez launcher, ktorý som vám nechal na stiahnutie v popise. A po spustení toho launcheru si zadajte meno, ktoré chcete používať a kliknite na play. V dolnom ľavom rohu vám ukáže vaše zvolené meno a taktiež akú verziu sa chystáte hrať. Je to väčšinou stále najnovšia verzia Minecraftu, ktorá je dostupná. Keď ale chcete hrať staršiu verziu, pretože dajme tomu váš kamarát má starší server, na ktorý staršiu verziu potrebujete, kliknite na tlačítko Edit Profile a v sekcii Use Version si viete staršiu verziu zvoliť. Keď máte všetko vybrané, kliknite na play a chvíľu počkajte. Keď Minecraft spúšťate po prvýkrát v živote, môže to chvíľu trvať, kým launcher stiahne celý Minecraft do vášho počítača. A to je tuším všetko pre hráčov, čo si Minecraft kupovať nechcú. Ale pokiaľ chcete mať vlastný skin, chcete mať prístup ku všetkým veľkým serverom a chcete byť známi s tým, že máte originálku, môžete si Minecraft kúpiť na minecraft.net. Pre toto si idem Minecraft Java Edition kúpiť, takže nasledujte moje kroky. Pravda, že si ideme vybrať verziu pre počítač a edíciu pre Windows a nakoniec nám vyjde Java Edition alebo Bedrock Edition. My si vyberieme Javu. Minecraft Java Edition stojí 23,95 €, čo je približne 625 korún. Klikneme teda na Buy Minecraft a momentálne si potrebujeme vytvoriť Microsoft účet. Ja si ho v rýchlosti vyrobím tu na videu, aby ste vedeli, aký je približný priebeh. Po vytvorení Microsoft účtu si budete musieť zvoliť vaše meno v Minecrafte. Nesmie ho ale nikto iný používať. To, aké mená sú voľné a ktoré mená sú obsadené, môžete zistiť na stránke namemc.com, ktorý budete mať tiež v prekliku v popise. Po zvolení mena potrebujete Minecraft ešte zaplatiť. Môžete použiť platobnú kartu, PayPal alebo Paysafe-ku. Potom už len potvrdíte svoje meno v hre a stiahnete si launcher pre originálne Minecraft účty. Je to exečko, takže sa vám to nainštaluje do počítača a keď sa to nainštaluje, vytvorí vám to ikonku na ploche. Keď sa vám originálny launcher spustí, musíte sa tentokrát do neho prihlásiť, aby vedel Minecraft zistiť, či ste originálny hráč. Teraz vidíte, že originálny launcher je krajší ako ten varezácky a keby ste si chceli zistiť dajme tomu verziu, dokážete to vidieť v dolnej ľavej časti. Keď si verziu chcete zmeniť tu, musíte zaskočiť do sekcie Installations, byť si istý, že máte zaškrtnuté Releases, kliknúť na New, verziu si vybrať v liste a kliknúť na Create. Teraz sa presunte znova na kartu Play a v dolnom ľavom rohu môžete prepínať medzi verziami, ktoré ste si vybrali v liste. Keď máte svoju cieľenú verziu vybranú, kliknite na Play a načítavanie hry bude značne rýchlejšie, pokiaľ už tú danú zvolenú verziu máte v počítači stiahnutú. S každou novou verziou sa musí stiahnuť nový Minecraft. Keď sa vám hra spustí, zobrazí sa vám logo Mojang a hneď potom ste v Minecraftovom menu. Keď ste úplne nový hráč Minecraftu, bolo by dobré, aby ste si najprv vyskúšali, ako sa hra ovláda. A to si vyskúšate v hre pre jedného hráča alebo v single playeri. Ako prvé si potrebujete vytvoriť nový svet a na moje odporúčanie by som si hneď zo začiatku vyskúšal hru o prežitie. Vtedy, keď som začal Minecraft hrať ja, nič ako kreatívny nesmrteľný mod neexistoval. Takže na survival mode sa najlepšie naučíte, o čom Minecraft je. Myslím si, že už je tu nastavené všetko tak, ako má byť, takže klikneme na vytvoriť nový svet. Ešte rada. Odporúčam Minecraft hrať v angličtine, aj keď neviete anglicky. Keď som začal Minecraft hrať ja v roku 2011, v hre žiadna slovenčina alebo čeština nebola
veľa a vďaka tomu som sa aj ja naučil anglicky. Plus boli by ste celkom za debilov v Minecraft komunite, lebo napríklad taký redstone, ktorý je v češtine Rudit, nikto reálne nevolá Rudit, pretože väčšina Minecraftiakov vyrastala na hre vtedy, keď boli veci pomenované len v angličtine. Takže teda redstone aj v Československu všetci voláme redstone a žiadny Rudit. Takže české pomenovania veci v tejto hre by vás akurát zmiatli. Tak, a keď už sme v novom svete, stlačte escape, aby sme sa dostali do základných nastavení hry. Ako moje odporúčanie by som vám poradil kliknúť na options a nastaviť si FOV alebo šírku pohľadu na 85. Týmto si nastavíte väčší uhol pohľadu, aby ste mali väčší prehľad, čo sa okolo vás deje. Minecraft je celkom náročná hra na procesora, preto vám ešte na začiatok odporúčam, aby ste išli do video settings a nastavte si render distance na 10. Render distance je diaľka, ako ďaleko vo svete dovidíte. A keď vám bude hra akokoľvek sekať, práve tento parameter vám dokáže pomôcť. Tým, že viditeľnosť znížite, dopomôžete hre, aby bola viac plynulá. Potom nastavte brightness alebo svetelnosť na bright, pretože takto to má každý Minecraftiak, aby bolo všade vidieť. Nikto to nemá na moody. A to je asi všetko, čo by som vám odporúčal na úplný začiatok nastaviť. Keď sa escapeom dostanete do hry, hýbete sa klasicky klávesami VASD. Skáčete medzerou a hýbete sa naokolo myšou. To sú prvé kroky k tomu, aby ste sa vôbec niekam dostali. Keď budete chodiť dopredu a stlačíte Ctrl, môžete šprintovať. No potom sa veľmi unavíte a vyhladnete. Takže vám to zo začiatku, pokým nenájdete jedlo, neodporúčam vôbec. Taktiež tlačítkom Shift dokážete čupieť, čo vám dajme tomu môže dopomôcť k tomu, aby ste nespadli z bloku alebo z nejakého vysokého miesta. Ako prvé musíme nájsť drevo. To je úplný základ všetkého, pretože si potrebujeme vyrobiť základné drevené nástroje. Musíme teda hľadať stromy a keď nejaký strom nájdeme, prídeme k nemu, zamierime myškou na neho a držíme ľavé tlačítko na myši. Ľavým tlačítkom dokážete bloky ničiť a rukou ide zatiaľ to ničenie veľmi pomaly, pretože nemáme žiadne nástroje. No nebojte sa, bude to lepšie. Sľubujem vám. Pravým tlačítkom na myši naopak bloky pokladáme alebo používame. Pravým klikom na myši môžete napríklad otvoriť truhlu alebo otvoriť dvere. No momentálne to nebudeme potrebovať. Keď už máme dostatok získaného dreva, stlačte tlačítko E na klávesnici. Momentálne môžete vidieť svoju postavu a svoj celý inventár s vecami, čo môžete mať u seba. Takže klávesou E si otvoríte inventár. Ďalší krok teda momentálne je si drevo, ktoré sme si naťažili, spracovať na menšie dosky. To urobíme tak, že klikneme ľavým tlačítkom na naťažené drevo a taktiež ľavým tlačítkom ho vložíme kdekoľvek do kolónky crafting. Vo výsledku môžete vidieť, že vám vyskakuje možnosť drevo spracovať a preto ľavým tlačítkom môžeme dosky postupne spracovávať a taktiež ľavým klikom položiť naspäť do hlavného výberu veci. No naše terajšie zameranie je aj tak výroba základných nástrojov a ako najdôležitejší je drevený krompáč. Na výrobu nástrojov ako celkovo potrebujeme crafting table, v preklade výrobný stôl, ktorý vyrobíme tak, že ľavým klikom vezmeme už opracované drevo alebo dosky a pravým klikaním vyplníme všetky miesta v craftingu. Keď to tak spravíte, môžete si zobrať k sebe výrobný stolík. A potom ako sa escapeom dostaneme znova do hry, môžete kolečkom na myši prejsť na slot s crafting tablom a položiť ho pravým tlačítkom na zem. Pravým tlačítkom môžete crafting table aj otvoriť a ako si môžete všimnúť, ponúka nám oveľa väčšie miesto na vyrábanie vecí. A keď už viete, akými tlačítkami na myši sa do craftingu ťahá drevo a rozprestiera, asi takýmto štýlom si dokážete vyrobiť svoj prvý najdôležitejší nástroj a to je drevený krompáč. Akože reálne ešte je tu jedna možnosť, môžete si len otvoriť túto knižku a ten crafting urobí kniha už všetko za vás a vy si len zoberiete daný výrobok. No v roku 2011 také vymoženosti neboli a všetky výrobné kombinácie nástrojov v craftingu sme museli vedieť na spamäť. Takže vás všetkých vediem starou dobrou drsnou cestou, ktorá vás ale veľa naučí. No a keď teda máte drevený krompáč, musíte sa dostať pod zem, aby ste narazili na kameň. Kameň sa nachádza približne 3 bloky pod hlinou alebo taktiež niekde na vrchu, keď ste v nejakom kamennom alebo jaskynom prostredí. Ako si môžete všimnúť, keby ste sa snažili ťažiť kameň rukou, pôjde vám to veľmi pomaly a vo výsledku vám z bloku kameň ani nevypadne. Preto musíte použiť drevený krompáč, ktorým kameň vyťažíte. Keď máte minimálne 9 kameňov naťažených, vráte sa späť do craftingu a vykraftujte si 4 základné nástroje, ktoré budete 100% potrebovať. A to je kamenný meč, kamenný krompáč, kamenná sekera a kamenná lopata. Všetky urobte z kameňa, pretože nástroje z kameňa sú rýchlejšie a viac vydržia. Kamenným krompáčom si teraz môžete naťažiť toľko kameňa, koľko len chcete, lopatou toľko hliny, koľko len chcete, pretože bloky sa vám budú hodiť furt. Ani nebudete vedieť kedy. Mečom môžete zabiť zvieratá, ktoré sú na
naokolo a získať z nich surové mäso a sekerou môžete naťažiť viac a viac dreva do zásoby. Po chvíli si ale môžete všimnúť, že začínate byť celkom hladní. Na hlad môžete kľudne aj zomrieť, takže momentálne vám odporúčam vytvoriť si v crafting table pets, kde si môžete takýmto spôsobom zohriať surové jedlo, ktoré ste dostali zo zvierat, pretože keby ste zjedli ohriaté jedlo, nasytí vás to viac ako keby ste zjedli surové. Ešte ako vychytávku vám môžem prezradiť to, že v slotoch sa viete pohybovať aj cez číslice, veci viete vyhadzovať z inventára pomocou písmena Q a cez F5 si viete zmeniť pohľad. Teraz je celkom na čase postaviť si barák alebo niekde sa skryť, pretože začína noc a v noci sa začnú rodiť zombici a ostatné príšery, ktoré vás budú chcieť zabiť. Mimo toho vám odporúčam ešte zabíjať ovce, pretože z nich padá voľna, z ktorej si neskôr môžete urobiť posteľ, aby ste takúto noc vedeli prespať vo svojom ukryte. Keď ste prežili svoj prvý deň, ďalším cieľom je nájsť železo. Pretože keby ste neskôr našli niečo vzácnejšie ako diamanty alebo zlato, nebudete ich schopní kamenným krompačom zničiť, pretože sú tieto krompače veľmi slabé a je potreba minimálne železný krompač. Preto nájdete jaskyňu, nájdete železo, vypalte si ho rovnakým spôsobom ako jedlo a urobte si železné nástroje a taktiež železné brnenie, aby vás nemohlo len tak niečo zabiť. Taktiež ako vypaľovací prostriedok v peci môžete použiť uhlie, ktoré nájdete tiež v dolách a taktiež si z nich môžete urobiť fakle alebo pochodne, aby ste si osvietili priestor. Lebo tam, kde je svetlo, sa strašidlá nerodia. Tak, a to je asi všetko zo základov Minecraftu. Keď máte brnenie, základné nástroje a jedlo, môžete postupovať ďalej podľa advancementov, ktoré nájdete v menu hry. Tie vás budú navádzať až do úplného konca Minecraftu. Toto boli zatiaľ nejaké 3% z celej hry, ako Minecraft sa ešte rozprestiera do neskutočných levelov. A preto keby ste mali záujem vidieť odo mňa úplný návod až do konca hry, napíšte mi to do komentárov. Je už úplne na vás, aký dom alebo pevnosť si postavíte, koľko diamantov naťažíte, koľko zvierat budete mať a koľko vlkov si ochočíte, pretože váš Minecraft svet nepatrí nikomu inému, len vám. A dúfam, že som veľa začiatočníkom pomohol a som veľmi rád, že sa teraz veľmi veľa ľudí k Minecraftu dostáva. Toto video mi dalo celkom dosť práce, takže by som ťa poprosil, aby si hodil odber a zvonček, aby ti neušlo žiadne ďalšie video. Zatiaľ čauko.